Mesto Vráble je dôležitou priemyselnou a kultúrnou ustanovizňou iba 20 km od Nitry. Tunajší priemyselný park bol prvou lastovičkou prinášajúcou zamestnanosť a pracovnú istotu nie len pre tento región. Vedenie mesta i obyvatelia žijú celý rok významnou udalosťou 750. výročia prvej písomnej zmienky o tomto meste. Toto krásne, okrúhle číslo rezonuje vo všetkých podujatiach pod organizačnou taktovkou mesta a jeho organizácií. Na podrobnosti sme sa už spýtali primátora Tibora Tóta, ktorý ochotne porozprával o všetkom, čo by mohlo zaujímať aj ľudí žijúcich mimo tohto mesta. Naše mesto Vráble ležia približne 20 km juhovýchodne od krajského mesta Nitra. Sme na takej križovatke ciest medzi Nitrou, Levicami a Zlatými Moravcami, Novými Zámkami. A to nás vlastne predurčovalo aj v histórii k určitým udalostiam, ktoré sa tu vlastne odohrávali. Vo Vrábloch sa veľa toho dialo a myslím, že sa aj v súčasnosti toho veľa deje. Vráble majú tri mestské časti, Vráble, samotné Vráble, Horný Ohaj a Dyčku. Spolu tu žije približne 9000 obyvateľov. Máme tu bohatú vinohradnícku tradíciu, pestoval sa tu veľmi známa odroda Semilon a v súčasnosti sa k nej opäť vracajú vlastne vinohradníci, ale tie klasické odrody, ktoré sú v súčasnosti, sú predovšetkým Riesling, Vlasky, Veľký, Zelený, predovšetkým biele vína. Máme tu aj prvý priemyselný park na Slovensku, v ktorom pracuje približne 2500 ľudí a v širšej priemyselnej zóne je to okolo 4000 ľudí. A chodia sa vlastne za robotou ľudia zo širokého okolia, aj z tých veľkých miest, ktoré som spomínal, ale aj z regiónu, z blízkych obcí okolo Vrábel. Robotu majú naši ľudia. Ďalším dôležitým aspektom, ktorý je potrebné pre ľudí, zabezpečiť je bývanie. Snažíme sa budovať nájomné byty mestské, snažíme sa vysporadovať pozemky, aby vlastne ľudia mohli stavať na parcelách rodinné domy. Mesto Vráble nemá len tradíciu, nemá len súčasnosť bohatú, priemyselný park, ale o meste Vráble sa hovorí, že je to mesto, ktoré žije, kde teda stále sa deje nejaká akcia. A ja chcem aj touto formou predovšetkým poďakovať aktívnym občanom nášho mesta, ktorí nesedia doma, tak sa hovorí za pecov, ale aktívne sa spájajú, vytvárajú rôzne združenia, riešia problémy, prípadne prichádzajú za mnou alebo za mestským zastupiteľstvom a hľadajú riešenia svojich problémov. Môžem načetnúť jeden taký veľmi čerstvý príklad zo základnej a materskej školy na Lúkach, kde v Lani sa stretli také aktívne mamičky a povedali si, že tá betónová plocha, je to približne okolo 800 m2, sa im nepáčila a mali predstavu o tom, že by sa to zmenilo na nejaké krásne detské ihrisko. Prišli za mnou, hľadali sme spolu sponzorov, našli sme sponzorov, niečo prispelo mesto, niečo dali oni svojou vlastnou robotou, niečo aj prispeli vlastnými peniazmi a dnes tam je krásne dielo, kde je krásny zelený koberec trávnatý, kde sú tie detské preliesky, hračky rôzne a tak ďalej. Takže práve takéto iniciatívy veľmi chcem podporovať, lebo to je vlastne podpora toho samosprávneho princípu, ktorému ja veľmi verím. Ale máme podobne aktívnych občanov aj v mestskej časti Horný Ohaj, aj v mestskej časti Dyčka. Napríklad na Dyčke pôsobí veľmi aktívny dobrovoľný hasičský zbor, ktorý pred 2 rokmi oslávil 100. výročie svojho založenia. Teraz dostali nové hasičské vozidlo, ktoré budú používať potom pri svojich zásahoch od pána ministra. Ale už netreba prirodzene, vznikol ďalší problém, treba hneď postaviť tomuto vozidlu budovu a tak ďalej. Ale to tak ide, že keď niečo poriešime, vznikne nejaký ďalší problém, ale v podstate dá sa povedať, že ideme ďalej pri riešení problémov občanov. No, máme tu 3 obchodné domy, máme tu Tesco, Lidl, Jednotu, chystá sa sem ďalší obchodný dom, máme tu ten priemyselný park, ktorý poskytuje aj s okolitými firmami zamestnanie pre 4000 ľudí. Máme tu možnosti kultúrneho vyžitia, máme veľmi pekne spravené kultúrne domy v mestských častiach Horný Ohaj, Vráble. Dokonca určitý čas sme boli raritou, keď v 90. rokoch zanikali kina a nebolo ani v Nitre kino, tak vo Vráble bolo jediné fungujúce kino. Čiže máme také nepretržité fungujúce kino, ktoré sme v Lani rekonštruovali
aj z prostriedkov štátu. No a hlavne máme tu, jak som povedal, tých aktívnych občanov, ktorí sa združujú do rôznych speváckých súborov, občianskych združení, hľadajú rôzne problémy, ktoré treba riešiť, nachádzajú riešenia, nachádzajú rôzne finančné zdroje a predovšetkým nachádzajú aj na meste otvorené dvere stále k tomu, aby tieto problémy sa riešili. Mesto Vráble je zriaďovateľom 3 základných škôl, plus je tu cirkevná škola, potom sú tu teda 3 materské školy, no a máme tu aj stredné školstvo zastúpené, je tu gymnázium, ktoré sa už preorientováva aj na špeciálnu výučbu ruského jazyka. A máme tu strednú odbornú školu, ktorá bola kedy patrila pod Teslu. Riaditeľ jednej z miestnych základných škôl, Karol Drienovský, si pochvaľuje spoluprácu s ľuďmi mesta. Na základnej škole s materskou školou Lúky 1226 vo Vrábloch v tomto školskom roku máme zapísaných okolo 400 žiakov. Na škole pôsobím 4. rok a spolupráca s mestským úradom je na veľmi dobrej úrovni. Za tie 4 roky, ako náhle sme voľačo potrebovali vyriešiť cez mestský úrad, nikdy som nedostal zápornú odpoveď. Vždy sme sa snažili, či už som ja ako riaditeľ školy, alebo pán primátor, vždy sme sa snažili nájsť takú reč, aby sme k tomu problému, ktorým sme dospeli, aby sme ho vyriešili. Takže ja túto spoluprácu hodnotím veľmi vysoko a pozitívne. V minulom školskom roku na základe veľkého dopytu rodičov pre materskú školu sme boli nútení rozšíriť priestory materskej školy a za pomoci mestského úradu vybudovali sme ďalšiu novú triedu v materskej škole. Museli sme rozšíriť vonkajšie priestory, kde sa deti hrajú z materskej školy a došla iniciatíva rodičov z materskej školy s tým, že by sme mohli vybudovať na úplne novej ploche, asfaltovej ploche, nové detské ihrisko. Aktivita rodičov došla až do takého zámeru, že sa vytvoril projekt na nové detské ihrisko a v súčasnosti toto detské ihrisko konkrétne 1. júna budeme slávnostne otvárať. Toto nové detské ihrisko disponuje už novými prvkami, či sú to už rôzne hračky, rôzne preliesky. Umelá závlaha je tam, bol tam natiahnutý trávnatý koberec. No všetci sa na to tešíme, pretože ozaj tých detí je dosť na materskej škole a tieto priestory boli úplne nevyhnutné k tomu, aby mohol prebiehať výchovno-vzdelávací proces tejto organizácie. V centre mesta hneď pred mestským úradom bol vybudovaný kruhový objazd. Kruhový objazd zabezpečuje plynulosť cestnej dopravy a bol veľmi požadovaný zo strany občanov, vodičov, predovšetkým tých, ktorí prichádzali od kostola po hlavnej ulici. Tí museli dávať prednosť prirodzene na ceste 1. triedy smer Nitra-Levice. A teda robili sa tam rady často až po kostol 300-400 metrov, teraz už tá plynulosť je niekde oveľa inde. Primátor Tibor Tóth začal lani v novembri svoje 4. volebné obdobie na čele mesta. Pochvaľuje spoluprácu s aktívnymi občianskymi združeniami mesta. Ja som bol zvolený v novembri 2002, čiže nastúpil som 3. januára 2003. V súčasnosti som 4. volebné obdobie a som veľmi rád, že so svojimi kolegami, poslancami, poslankyňami mestského zastupiteľstva môžeme zaknihovať mnohé úspechy, ktoré boli vo Vrábloch dosiahnuté, ale prirodzene uvedomujeme si všetci, že tej práce pred nami je ešte veľmi veľa a nesmieme, jak sa hovorí, zaspať na vavrínoch. Poslanecký zbor má 13 členov a mám jedného zástupcu, ktorý je na polovičný úväzok v súčasnosti. Poslanci myslím, že pracujú veľmi dobre, komisie mestského zastupiteľstva, rekonštruovali sme 2 základné školy, ale spolu sme boli úspešní v takých 7 veľkých projektoch. Tie drobné ani nerátam, čiže okrem tých 2 základných škôl sme boli úspešní pri rekonštrukcii kotolne na sídlisku Lúky. Je to centrálna kotolňa, v súčasnosti pracuje na biomasu a zabezpečuje to, že naši občania majú jednak dodávku tepla bez akýchkoľvek problémov. Je to ekologická kotolňa a majú ceny približne o 10-12% nižšie, ako keby sa používal plyn. Prirodzene sme závisli od dodávky plynu, ktorý je strategickou surovinou. Potom sa nám podarilo získať eurofondy na rekonštrukciu námestia, čiže máme také pekné námestíčko, čo vo Vrábloch stále chýbalo.
Podarilo sa nám rekonštruovať polikliniku, ktorá je, myslím, že v súčasnosti aspoň zvonku vyzerá vo veľmi peknom stave. Ešte potrebujeme nejaké tie prístrojové vybavenia riešiť. Tiež sme riešili z eurofondov zberný dvor. Takže boli sme, myslím, že úspešní aj v tejto oblasti. V tomto chceme prirodzene pokračovať aj ďalej. Máme už prichystané výzvy na multifunkčné ihriska, kde sa chceme zúčastniť, rekonštrukciu verejného osvetlenia, zateplenie budov verejných, tam bude výzva na zefektívnenie energetickej náročnosti, čiže sme na všetko pripravení a chceme pokračovať. Stále hovorím, že najväčším bohatstvom mesta sú aktívni občania. Ak mám aktívnych občanov, ak mám ľudí, ktorí sú tak v dobrom slova zmysle nespokojní s tým, ako žijú, vtedy je dobre v tomto meste. A ešte vtedy je dobre, ak veria svojej samospráve, veria svojmu primátorovi a prichádzajú so svojimi nápadmi, so svojimi podnetmi za mnou a hľadáme potom spoločné riešenia. Čiže chcel by som, aby tí naši občania, Vrábelčania, boli naďalej takí aktívni ako doteraz, aby sme stále spoločne hľadali riešenia problémov, ktoré nás trápia. A prirodzene zaželám si aj trošku viac peňazí pre samosprávy, aby sme mohli aj oveľa rýchlejšie, operatívnejšie riešiť tie problémy, ktoré ľudia nastolujú. Už teraz sa tešíme vlastne na Deň detí, ktorý organizuje mesto Vráble, Mládežnícky parlament Vráble a jednota dôchodcov. Bude to vlastne 30. mája na ihrisku na Dyčke. Začína to o 10. hodine, bude tam veľa sprievodných akcií pre deti. Napríklad tam bude interaktívne divadlo, potom sa bude pokúšať o rekord vo varení pudingu, hasičské súťaže, varenie gulášu a všetko, čo vlastne pre tie deti. Pokiaľ nemáte nič iné v pláne na tento deň, tak radi vás uvidíme. Jarmok organizuje pravidelne každý rok mesto Vráble. Tento rok to vyjde na 26. a 27. júna, čo je piatok, sobota. Koná sa to vlastne na hlavnej ulici mesta Vráble, kde bude vlastne kopec remeselníkov, kopec predajcov. Počas dňa vlastne budú koncerty, budú sa predstavovať ako domáce vrábelské súbory a kapely. Taktiež vlastne sobotu do obeda ešte trvá vlastne jarmok, bude teda s týmito všetkými sprievodnými akciami. A potom večer vlastne na Čerešňovom námestí je opäť ako koncerty. My sme to poňali tento rok ako Dní mesta Vráble, kdežto je 750. výročie mesta Vráble. Ja sa najviac osobne teším na Jazzfest. Vlastne máme 10. ročník, čo je jubilejný ročník Jazzfestu. Tento rok mesto plánuje Jazzfest v kine Tatra. Bude to vlastne 12. a 13. júna, čo je piatok, sobota. Piatok vystúpi vlastne jedna česká obrovská hviezda Dan Barta. V sobotu príde Peter Liba. To sú vlastne dve také najväčšie mená Jazzfestu Vráble. Povedal prvý muž mesta, najväčším bohatstvom samosprávy sú občania. Občania, ktorí veria svojej samospráve. Ako vidíte, na dôveru vo vedenie tohto mesta majú tunajší obyvatelia naozaj pádne dôvody. Blízkosť krajského mesta dáva možnosť aj obyvateľom nášho regiónu zastaviť sa tu, porozhliadnuť po Vrábloch, alebo si užiť jeho kultúrne podujatia. O najzaujímavejších vás budeme pravidelne informovať.